Čo, Kirovsko? Čo ty tam? Čo tak vykrútoš hlavičku? Zvedavec. Čo ty zvedavec? Ty si akýsi fotogenický, počúvaj. Uj, do jednej strany, do druhej strany. Čo tu krútiš? Tou hlavou. Čo si ty pomyslíš, počúvaj? Že pánko, pánko, tebe šiši. Kiro sa teší zo snehu. Evidentne sa teší tak ako malé deti. Čo to je radosť? Detská radosť. Tak to by som nečakal. To nielen deti majú radosť, ale aj zvieratka. Ten psík sa fakt raduje. Januára 13. To je neskutočné. Celý bielý má to rád, keď zahačem. Toto je hlavný zavadzač. Strašne veľký pomocník. Tá lopata ho skôr jeduje. Ešte ho zaháčte. Kýra sú úplne bielý od snehu. A Laurika a Lukáška sú takí šťastní. Zakusol sa ti do zadku.
To je zimná zabavka na boboch, sánkach a so psom. Hlavný zabávač. Bez Kyrosa nie? A koľko radosti. A koľko málo stačí k takéto detské radosti, pravda. Trošku snehu. A dneska je pekne. Je, áno, je. Nemáš doby. Môžeš si ťa pekne posadiť. Ušiel ti lopár. No to vypadáš. No upratovačka z teba nebude, kamarát. Uvidíš, ja ho pustíš a chcem ti upratať vo voliere. Kyrosko objavil kalužu. Čarovody. Čo tam robíš, Kyros? Aký previdelý pohľad. Čo si to spravil? Jaj, ty malý potvorko. Ty beťárko. Ty lapajko malý. Aj však. Ješ taký vymyselník.
To je život, jak sa tu vykotil. Ja, ty lapaj. To je paráda. To je psí život. To je psí život toto. Nič mu nechýba.